Zlatovláska. Bol raz jeden veľmi, ale veľmi chudobný kováč. Remeslo sa mu volá, ako si zaseklo, prišli na ňo zlé časy. Žena jednostaj pýtala peniaze a keď vyhľadované a vyziabnuté deti začali mravčať, že by jedli, pochytilo ho zúfalstvo a poď. Pobral sa, kde ho dve oči viedli, dáku službu hľadať. Ako sa tak celý usúžovaný trmáca horami dolami, rúdnymi cestami, v tom, kde sa vzala, tam sa vzala, zastala pred ním jedna čierna panička a tak tomu vraví. Nesúžuj sa, kováč, nesúžuj, viem, čo ťa trápi. Keď mi slúbiš, o čom doma nevieš, dám ti bohatstva, koľko chceš. Čože to môže byť, o čom by som doma nevedel? To bude, ak iste dáka pletka. Hútal si kováč a prislúbil paničke, čo žiadala. Hneď mu nasypala peňazí a zlata za plnú kapsu. Tu máš, vraví, čo som ti slúbila. A po to, čo si slúbil mne, prídem o 7 rokov. V tej chvíli zmizla, ako by jej ani nebolo, a kováč sa teraz už bohatý pobral domov. Doma celý natešený rozložil bohatstvo po stole, tú radosť nad radostí, milá žena sa šťastne usmievala na ten cink, blink a hneď bežala nakúpiť poživne za plné vrece. Konečne sa všetci do síta najedli, ale potom už prišla reč aj na to, ako otec k tomu bohatstvu prišiel. Pletka, nestojí to za reč, mávol rukou kováč. Slúbil som iba to, o čom dosiaľ doma neviem. A o čom by som tu, v tomto prázdnom dome nevedel. Ani vypovedať sa nedá, ako sa žena prelakla, lebo cítila, že sa jej pod srdcom pohlo dieťa. No, veď si ty vykonal, zvolala. Veď si ty vlastné dieťa predal prv, ako sa narodilo. Kováč sa zlakol, ale čo robiť? Dal slovo a v slove si už musel stáť. Navyše ani nevedel, kde čiernu paničku hľadať. Dobre, lebo nebárs, kováčka onedlho porodila utešené dievčatko so zlatými vlasmi na hlave a so zlatou hviezdou na čele a preto ho nik inak nenazval ako Zlatovláska. Rodičia si dcérenku vychovávali a opatrovali, ako najlepšie mohli. Iba v tej chvíli im srdce stislo, keď si pomysleli, že je aj nie je ich. O 7 rokov na minútku a na hodinu, ako sa Zlatovláska narodila, zahrkotal pod kováčovými oblokmi čierny koč a z koča vystúpila čierna panička. Oznámila kováčovi, po čo prišla a dievča posadila k sebe. S plačom a horekovaním ich všetci domáci vyprevádzali až na koniec dediny. Smútili za utešeným dievčatkom, ako by ho už nikdy viac nemali vidieť. Čierna panička, o to krásne zlatovlasé dievčatko, leteli na tom čiernom koči pustými polami, hustými horami, až na ostatok zastali pri jednom krásnom zámku. Panička Zlatovlásku voviedla dnu, povodila ju po 99 izbách a keď zastali pri tej stej, tak to jej hovorí. Dievka moja, odteraz budeš bývať tu a týchto 99 izieb mi budeš opatrovať a riadiť. Prechádzaj sa po nich, koľko sa ti zachce. Spí, v ktorej sa ti zapáči. Ale do tejto z tej izby ani nenazri, lebo zle pochodíš. O 7 rokov sa zas uvidíme. Do tých čias sa dobre maj. Ako to vyriekla, zmizla. Za celých 7 rokov nebolo po nej ani chýru, ani slýchu. A za tých 7 rokov bolo našej Zlatovláske v zámku sveta žiť. Prechádzala sa po 99 izbách, riadila ich a čistila, že sa tam všetko ligotalo ako zlato. Do tej stej ani nenakukla, hoci ju dosť často mrzelo a tu i tu ani spať nedalo. Keď prešlo 7 rokov, panička sa vrátila. No, či si do ostatnej izby ani nenakúkla? Spýtala sa a Zlatovláska odpovedala, že nie.
Panička bola spokojná, lebo vedela, že dievča hovorí pravdu. Potom jej zas to isté prikázala a znova na 7 rokov zmizla. Prechodí sa naša Zlatovláska po 99 utešených izbách, prechodí sa a riadi ich, aby boli čisté ako zrkadlá. Rok za rokom sa jej míňa ako vo sne. Ako sa tak raz už ku koncu tých 7 rokov po komnatách prechodí a teší sa, ako ju panička za tie svetlice pochváli, zrazu začuje z tej izby lahodnú hudbu. Poskočila si ako srnka a už bola pri dverách. Ešte len teraz hudba milo zaznela, pritlačila kľúčku a šuch, už bola dnu. V tej izbe sedeli za stolom 12 zakliatí ľudia. Sedeli práve tak, ako si zasadli vtedy, keď ich tam zakliali. 13. stal za dverami a ten sa Zlatovláske takto prihovoril. Zlatovláska, pre všetko na svete, nevíjav, že ty, čo si v tejto izbe videla, a čo by čo tá panička s tebou robila, ani nemukni. Lebo ak len slovo povieš, na večné veky s nami zakliata ostaneš. S tým všetko zanemelo a Zlatovláska zjašená a nastráchaná vybehla von. A tu zrazu iba keď sa čierna panička postavila pred ňu. Už vopred vedela, že Zlatovláska videla tú izbu. Iba jej prstom pohrozila a povedala: Zlatovláska, Zlatovláska, čo si to urobila? Veď si ty nazrela do tej izby. Povedz, čo si tam videla? Ale milá Zlatovláska, že nič a nič, tajila a tajila. Keď to nešlo po dobrodky, panička jej všelijako hrozila, Zlatovláska však zapierala ďalej. Na ostatok vraví: Ak mi nepovieš, čo si videla v tej ostatnej izbe, hodím ťa do studne a ostaneš nemá. A veru ju naozaj hodila do hlbokej studne a tak jej porobila, že sa s nikým nemohla zhovárať, iba s ňou. Keď sa Zlatovláska v tej studni trochu spamätala, našla sa na piesočine a divúci, popod zem sa jej ukázal akýsi priechod. Šla tým priechodom, až vyšla na jednu krásnu lúku. Na tej lúke potom ostala a živila sa jahodami a korienkami. Čierna panička sa tam častejšie ukazovala a za každým na ňu naliehala, aby vyjavila, čo v tej izbe videla. Ale Zlatovláska na ňu iba nemohla dela. Stalo sa, že v okolitých horách raz poloval mladý kráľ. Pri polovačke zablúdil až na lúku a tam videl spať na pažiti krásnu Zlatovlásku. Díval sa na ňu, díval a nemohol sa vynadívať a vynačudovať, kde sa tam vzala taká nevídaná krásavica. A čím väčšmi sa čudoval, čím dlhšie sa na ňu pozeral, tým väčšmi sa mu páčila, až si napokon zaumienil, že čo by čo bolo a čo by čo na to ľudia hovorili, vezme si ju on za ženu. Potichu ju zobudil a opýtuje sa jej, kto je, odkiaľ je, ale ona nemohla ani slovka povedať. Myslel si, že sa len nalakala alebo že sa ostýcha, preto sa jej len naďalej prihováral a naposledy sa spýtal, či by s ním nešla na jeho zámok. Na toto už aspoň hlavou kývla, že nedbá. Mladý král si ju teda vzal so sebou, dal ju pekne poobliekať a ako si zaumienil, hneď sa s ňou aj oženil. Zlatovláska ani potom nemohla hovoriť, ale kráľ ju mal rád aj tak a žil s ňou šťastne a spokojne. Asi o rok mala Zlatovláska zlahnúť a tu, akoby v zlej pretuche, bola zo dňa na deň smutnejšia. Deň pôrodu aj prišiel a ona porodila utešeného chlapca so zlatými vláskami a zlatou hviezdou na čele. K tomu bol radšej ako král, hneď dal pozvolávať všetkých okolitých pánov, aby sa radovali s ním. Ale jeho veľká radosť sa čoskoro zmenila na veľký žiaľ a poviem vám aj prečo. V noci sa Zlatovláske zase zjavila čierna panička a začala jej hroziť, že ak nevyjaví, čo v tej izbe videla, zlatého chlapca jej vezme. Zlatovlásku prejel mráz, striaslo ju na celom tele ako osiku, ale mlčala.
No ešte pritom aj sama zle pochodíš, vyhrážala sa. Ale Zlatovláska ani slova. Tu panička schytila chlapca a zmizla. Ani vypovedať sa nedá, ako sa všetci vylakali, keď ráno dieťa nenašli. Král iba zbledol od laku i od žialu. Prehľadali potom celý zámok, aj všetky strany sveta, ale márne. Zlatovláska na svoju obranu nemohla povedať ani slovko, no už si veru ľudia začali povrávať, či si chlapca nebodaj sama nezmárnila. Král však všetko prehliadol a prepočul a žil s ňou pokojne ako predtým, lebo ju mal rád. O rok na to Zlatovláska porodila dievčatko so zlatými vláskami a so zlatou hviezdou na čele. Král sa veľmi zaradoval a aby sa nestalo nešťastie, dal do Zlatovláskinej izby postaviť po zuby ozbrojenú stráž. Ale to všetko nepomohlo, lebo čierna panička najprv všetkým počarovala, že pospali ako drevá a potom sa postavila pred Zlatovlásku. Veď ja uvidím, hrozila, či sa už raz dozviem, čo si videla v tej istej izbe. Umrieš už tak či tak, lebo ak ti aj teraz dieťa odmárnim, král ťa dá upáliť. Ale Zlatovláska aj na tieto hrozby ostala ako kameň, nepovedala nič. Čierna panička zobrala dievčatko a zmizla. Ráno dieťaťa nikde a stráž nevedela ani len to, či v izbe volačo zašuchotalo. Král sa náramne nahneval, že sa na jeho dvore dejú také neprávosti a rozkázal ešte dôkladnejšie hľadať, či niekde dieťa nenájdu. Naveľa začali všetci nahlas hovoriť, že to nemohol urobiť nik iný, iba samá kráľovna. Takéto reči napokon pomohli a kráľa priviedli k tomu, že Zlatovlásku odsúdil na smrť. Nešťastnicu mali spáliť za mestom, už ju aj von viedli, už ju aj k stĺpu priviazali, už drevo pod ňou podpalovali a všetok ľud sa díval na ňu, keď v tom pomedzi ľudstvo zahrmí čierny koč a zastane pri Zlatovláske. Z koča vystúpila čierna panička a skríkla. Vidíš, prišlo na moje slová. Na skazu ideš tak či tak. Povedz mi, čo si videla v tej ostatnej izbe na mojom zámku. Ale Zlatovláska ani nemukla. Čo ako do nej panička dobiedzala, nevyjavila nič. Keď už dym a plamene začali šibať až k Zlatovláske, vtedy čierna panička akoby zázrakom od hlavy po pety obelela a hneď kázala zaliať oheň. Povedala, že Zlatovláska je nevinná a takto sa jej prihovorila. Tvoje a moje šťastie, že si nič neprezradila, lebo tým si mňa aj tých 13 zo tej izby vyslobodila. Keby si nebola mlčala, na večné veky by si zatratila seba aj nás. S tým nevedno ako jej dala živé a zdravé deti a sama v tom koči zmizla ako vo výchre. V tej chvíli Zlatovláska prehovorila a vyrozprávala kráľovi všetko od začiatku až do konca. Král nechcel veriť vlastným očiam a ušiam, ale už to bolo raz tak a nie inak. Nevedel, čo má od radosti robiť, či zlaté deti chytať, či svoju Zlatovlásku objímať a prosiť, aby mu odpustila, že jej i sám spôsobil toľko strachu. Potom si ženu i deti zaviedol do zámku a ešte len teraz si žili v šťastí a pokoji, a to aj s otcom Kováčom, ktorého potom vyhľadali a s celou rodinou prijali k sebe. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. Dobrú noc, deti.